Letná búrka, vodopád alebo príboj na mori. Tieto prírodné javy majú na prvý pohľad málo spoločné s vašou novou stavbou alebo renováciou domu alebo bytu. Ale čo ak vám poviem, že toho spoločného majú oveľa viac, než sa na prvý pohľad zdá? Čo cítite po letnej búrke, pri vodopádoch alebo na pobreží mora? Pravdepodobne pocit sviežosti, uvoľnenia a duševného oddychu. A tajomstvo za týmito príjemnými pocitmi? Negatívne jóny. Tieto jóny, ktoré sú výrazne prítomné počas týchto prírodných udalostí, stimulujú produkciu neurotransmiterov, ako napríklad serotonínu, ktorý má neuveriteľný vplyv na naše telo a myseľ, pretože zlepšuje náladu, znižujú stres a prispieva k celkovému pohodliu. Negatívne jóny sa teraz stávajú stredobodom pozornosti v oblasti výstavby a zdravého životného štýlu. A práve teraz môžete využiť ich blahodárne účinky pri úprave vašej novej spálne podľa princípov Neuro-Nocto metódy. Informujte sa o moderných štandardoch a technológiách, ktoré zlepšia kvalitu vášho života a prinesú komfort a pohodu, akú si zaslúžite. Vaše zdravie a blahobyt by mali byť na prvom mieste pri plánovaní vášho nového domova.